Čaute. Ahoj. Tak keď ma nepoznáte, tak moje meno je Robo. A tak sme sa zhodli, že bude dobrý nápad, aby som teda porozprával niečo o dreadoch a o takej nejakej kultúre toho, skade pochádzajú a tak ďalej. Čiže v jednej časti ako keby tej prednášky niečo poviem o takej histórii, tradícii a nejak to prepojím s takou možno nejakou mojou cestou, jak som sa dostal k tým dreadom a čo to pre mňa znamená, kde ma to všade zobralo a tam budú nejaké cestovateľské zážitky a tak to bude celé poprepájané. No a usúdil som to ako dobrú tému aj preto, že teda tu chodievam robiť dready, tak to teda a tak ďalej. No, čiže niečo z histórie. Dready každý viete, že vyzerá to nejak tak, alebo nejak tak, alebo nejak tak, alebo nejak tak. Sú teda rôzne spôsoby, ako sa to dá upliecť. A možno, že väčšina ľudí takto v modernej spoločnosti vníma dready viac ako nejaký taký estetický doplnok alebo nejaký druh účesu. Ale nie je to niečo, čo by akože vzniklo teraz v našej dobe a začali by si to dávať ľudia, ale je to niečo, čo už tu je tisíce rokov. Teda my to voláme dready, ale v rôznych jazykoch, v rôznych kultúrach to má rôzne iné ako keby názvy. Hej, čiže v angličtine je to, že dreads, dreadlocks, locks alebo rastas. Zase v Indii a v Ázii zvyknú dreadom hovoriť jatas. A dada je skôr taký výraz z oblasti ako keby Afriky. No a teda sú viaceré teda krajiny, kde sa predpokladá, že tie dready historicky sa zvykli nosievať. Jedna časť je Afrika, kde teda hlavne na takých rôznych v Egypte takých nástenných maľbách a rôznych takých kamenných stelách sú vytesané teda podobizne ľudí s dreadmi, kedy to nebola akože nejaký účes, ktorý by nosili nejaké nižšie vrstvy ako toho obyvateľstva, ale väčšinou tie dready nosili radcovia kráľov, alebo to bolo, ako keby to určovalo taký status ľuďom, že teda tí ľudia, ktorí majú dready, majú nejakú múdrosť, alebo majú teda potenciál pomáhať, alebo určovalo to teda spoločenský status. A čo sa týka taktiež akože dready, čiže to je také akože z nejakého afrického prostredia, to je taká kamenná rytina, ktorá pochádza z Mezopotámie, čiže tam tie také mesta Uruk a Sumerská ríša, čiže v tej Sumerskej ríši tiež tie dready určovali taký spoločenský status. Tieto tu dve obrázky, to pochádza z Nazky. Nazca je taká planina v Peru, v Južnej Amerike, kde teda takých ako keby svojich vysoko postavených nejakých liečiteľov alebo mudrcov pochovávali do takých štvorcových hrobov. A teda pri týchto akože ľuďoch tiež ich našli s dreadmi, hej, a to sú väčšinou také, že zhruba 2-3 tisíc rokov pred našim letopočtom. A teda posledná nejaká taká kategória, kde sa dready objavujú, je India. A teda v Indii to má takú hlbokú duchovnú tradíciu, ktorá sa spája s hinduizmom. A v hinduizme teda sú rôzne božstva, hej, oni majú ako keby tisíce rôznych bohov tam, alebo rôznych takých ako keby ciest tých duchovných.
A jedno z takých ako keby najviac uctievaných božstiev v rámci hinduizmu je Shiva. A Shiva sa zobrazuje, ako keď si nájdete nejaké jeho obrázky, vyobrazenia, tak sa opisuje tak, že má teda zatočené dredy v takom ako keby v takej kontičke na vrchu hlavy a zvyšné dredy má rozpustené ako keby po dĺžke popri tele. A tie dredy, ako keby tam majú, tam ich nazývajú jatas a tam to má takú tú funkciu, že slúžia tie dredy ako nejaký symbol síly, hej, alebo nejakého duchovného poznania. A všetci ako keby mnísi, alebo tí takí ľudia, ktorí idú nejakou duchovnou cestou v Indii a nasledujú ten šivaizmus, tak si dávajú tie dredy. Hej, že väčšinou keď vedia, že nastupujú na tú cestu, že budú nejakí mnísi alebo takto, tak si dajú zapliesť tie dredy a tie dredy im časom rastú a je to taký aj ukazovateľ, že čím dlhšie tie dredy majú, tak tým ako keby sa dá predpokladať, že sú vyspelejší alebo sú ďalej ako keby na tej duchovnej ceste. No a samozrejme akože objavujú sa dredy aj v rôznych akože v severských krajinách, aj v Južnej Amerike, aj akože v iných takých tradíciách, kultúrach, ale pre začiatok zhruba akože som chcel taký obraz tomu nastieniť, že teda nie je to len niečo, čo by nejak vzniklo novodobo, ale že je to niečo, čo má dlhé korene a teda sa to tiahne nejak celou našou históriou. No a teda nejaké fakty, že z Egypta, teda ako som spomínal, tam sa to datuje zhruba na 3400 pred našim letopočtom, kedy sa nosili dredy, určovali nejakú tú spirituálnu identitu alebo nejaký spoločenský status. V Grécku vlastne tiež veľa ako keby športovcov a takých zápasníkov, bojovníkov nosili dredy, čo teda aj v dnešnej dobe veľa futbalistov, alebo teda mám veľa zákazníkov, ktorí sú futbalisti a skoro všetci majú dredy. Že to majú tiež tak nejak spojené aj s tou oblasťou. V Indii teda sa jedná o nasledovanie šivaizmu a tí mnísi, ktorí nosia tie dredy, oni si hovoria, že sú také rôzne kategórie tých mníchov, že sú sadhus, naga babas, agori babas, že niektorí tí mnísi, ktorí nasledujú ten taký extrémistický šivaizmus, tak oni teda tie dredy si robia tak, že používajú taký jak posvetný popol, ktorý je zo spálených krávských lajn a hovoria tomu vibuty a s tým vibuty sa aj natierajú, lebo oni chodia väčšinou takže sú celí ako keby holí a sú natretí len s tým popolom a majú teda dlhé dredy. No, čiže to je India, potom tá Mezopotámia. A taktiež akože v Biblii sú príbehy, taký najznámejší asi o Samsonovi, ktorý ako keby v tých vlasoch mal nejakú silu. No potom v Afrike sú tradície a kmene, kde teda to tiež určuje určité postavenie. Taktiež v Austrálii je maorská tradícia, že hinduizmus, buddhizmus, to som hovoril. No a potom teda akože taký možno novodobo najznámejší je ten taký prúd, ktorý preslávil nejak dredy, tak sú Rastafariáni, čo je také asi to každý počul a pozná. A teda je to ako keby kultúra, nejaký mix akože africkej kultúry a nejakého kresťanstva a teda možno taká najviac teda postava, ktorá preslavila novodobo dredy je asi Bob Marley a väčšina ľudí si to teda na základe neho spája aj s tým, že teda dredy v takom bežnom nejakom spoločenskom kontexte sú spojené s hulením trávy alebo s tým, že teda to nosia nejakí bezdomovci alebo drogovo závislí ľudia alebo
dlhú ako keby dobu to malo takú podobu nejakého takého undergroundu, ale takého ako keby nie až tak akože spoločensky v pohode. Ale tak ja myslím, že možno posledných 10 rokov sa tie dready dostali do takého povedomia, kedy už teda si to ľudia nespájajú s tým, že teda ten, kto má dready, musí teda byť feťák, alebo musí byť rastafarian, alebo musí byť nejaký akože extrémista, ale že teda to môže byť za tým aj niečo iné. No a teda vo veľa ako keby takých subkultúrach, či už väčšinou teda, ktoré sa spájajú s nejakým hudobným štýlom, sa tie dready uchytili. Možno to rastafariánstvo je také, že tam je to najviac také signifikantné, ale tiež akože na takej hip-hopovej, rapovej scéne je veľa ako keby umelcov, ktorí teda majú dready, už teda aj v politike máme dredatých ľudí, alebo sme mali. A potom také tie viac také punkové, anarchistické nejaké prúdy, tiež teda akože tam nájdeme veľa ľudí, ktorí majú dready a rôzni teda takíto cestovatelia, hippisáci až k rôznym takým elektronickým štýlom hudby, psytrance, techno, akože dostalo sa to ako keby do takého širokého spektra rôznych subkultúr a tak akože z toho, teda z môjho nejakého pozorovania, kedy v tom svete sa nejak pohybujem, možno nejakých 15 rokov, kedy aj teda, že mám dready, robím dready, alebo som medzi rôznymi ľuďmi, tak si pamätám, že teda keď som si pred 15 rokmi chcel dať urobiť dready, tak to bolo dosť problematické, ako keby niekoho nájsť, kto by to robil dobre. A ja pochádzam z Bardejova, čiže v Bardejove boli dvaja ľudia v tej dobe, ktorí mali dready, čiže to bolo také, že teda celý Bardejov vedel o tom, keď mal niekto dready a bolo to niečo také zvláštne, hej. Kdežto keď to tak porovnám s tým, ako je to dnes, tak určite keď sa prejdete niekde po meste, tak stretnete každý deň niekoho, kto má dready a je to viac menej už taká bežná vec. Čo si myslím, že je super, či už v tej oblasti dreadov, alebo možno tak ruku v ruke s tým idú aj piercingy, aj tetovania, že už to nie je niečo, čo by vyčleňovalo ľudí do nejakých skupín, ale je to proste len nejaké osobné rozhodnutie, že proste to sa mi páči a mám to. To je vlastne deň, keď som si dal urobiť dready. No a teda moja nejaká cesta s dreadmi bola taká, že teda najprv som sa rozhodol, že si ich dám urobiť. Trvalo mi 2 roky, kým som našiel niekoho, kto by ich robil, lebo v tej dobe neexistoval Instagram, Facebook asi existoval, ale veľmi sme ho nepoužívali. Čiže to nebolo také jednoduché, teda ani to veľa ľudí nerobilo. Ale teda keď som našiel babu, ktorá ich robila, tak som sa veľmi potešil. A teda postupne, keď som si ich dal urobiť, tak som nejak akože začal experimentovať s tým, začal som sa nejak s nimi baviť a opravovať si ich aj sám. A nejak som teda si povedal, že OK, tak asi teda ma to začína baviť, tak to skúsim robiť. Tak to je vlastne taký môj akože prvý zákazník a to je vlastne kamarátka, ktorá tiež robila dready a s ňou ako keby sme vymysleli celý ten koncept toho, čo odvtedy robím, hej, ako keby vtedy vzniklo to také jak Shaman Dreads alebo taká moja že značka, ale v tom čase to bolo také, že tým, že nebolo veľa ľudí, ktorí by mali dready, tak som musel chodiť a presviečať ľudí, aby si ich dali, aby som ich teda mohol robiť. No a tak nejak postupne, kade-tade, na všelijakých teda parkoch, akciách, kde som koho našiel, som ich postupne robil. A v tom čase teda som okrem tej baby ani nepoznal nikoho, kto by tie dready ako keby robil na Slovensku. A
tak som sa nejak akože dostal práve tým, že tie dready ako keby boli takým magnetom, že jednak si všimnete ľudí, ktorí majú dready, keď niekde idú na ulici. A funguje to aj tak, že keď má niekto dready a stretne niekoho s dreadmi, tak už je tam taká tenká hranica, aby sa teda možno zoznamili alebo začali rozprávať, že je to aj taký spájací ako keby prostriedok. No a to ako keby začalo možno meniť môj život alebo prinášať do neho nových ľudí. A tak som sa dozvedel, že na Slovensku sa organizuje taký festival, ktorému sa hovorí Drienok. Možno, neviem, či to poznáte. A keď to nepoznáte, mali by ste to spoznať a prísť. a teda tam ako keby som zistil, že na Slovensku existuje obrovská komunita ľudí, ktorí majú dready a venujú sa rôznym zaujímavým veciam. A teda nejak sa tak akože mi to začal rozširovať ten obzor. A práve na tom Drienku sa stala taká vec, že keď som tam bol prvýkrát robiť dready, tak prišla za mnou nejaká baba z Popradu, ktorá si teda popýtala nejaký kontakt, hej, že keby akože chcela dready aj nejaká jej kamarátka. No a tak akože asi o týždeň sa mi tá jej kamarátka ozvala. A ozvala sa mi s takou požiadavkou, že teda by chcela dready na celú hlavu, ale že či teda, že ona má čas len od 11:30 večer do 7 ráno. Že či by som teda, a že vlastne ona musí byť na mieste jednom v tom čase a či teda môžem prísť za ňou a akože urobiť dready tam. Tak som bol tak, že no však dobre, nejak sme sa dohodli. A keď som ku nej prišiel, tak som videl, že akože je oblečená v takom oranžovom rúchu a že teda doma mala kopec všelijakých takých akože indických vecí. A teda som pochopil, že chce dready, alebo teda z toho celého rozhovoru a času, ktorý sme strávili, tak vyplynulo, že prevažnú časť roka žije v Indii a teda chce dready kvôli tomu, že nasleduje šivaizmus a že teda to ako nejaký jej učiteľ chcel, hej, alebo proste vyžaduje od svojich žiakov. No a teda som jej dready urobil a ona asi 3 dní na to odišla do Indie a tak mi zavolala, že teda prišla do Indie a oni tam žili v takom ako keby ašráme, to je niečo také ako keby chrám, kde žijú aj mnísi, aj mníšky, kde je aj škola ako keby pre deti a skôr akože to vzdelávanie tam je zamerané na takú ako keby jogu, meditácie a taký nejaký spirituálny sebarozvoj a teda akože takýchto ašramov je v Indii veľa, hej, že to sú také bežné nejaké duchovné centra. A teda v tomto ašráme boli zameraní tou šivajstickou cestou, tam žilo zhruba nejakých 600-700 ľudí a všetci sa teda rozhodli, keď ju uvideli, že teda má zrobené dready pekne a že ma má zavolať, aby som prišiel do Indie. Takže ona mi 3 dní potom, ako som jej urobil dready, zavolala, či by som neprišiel do Indie. Čo akože pre mňa bola taká situácia, že ja som dovtedy nikdy v živote nikde nebol, hej, že niekde v zahraničí alebo takto. Takže som bol taký, že OK, že možno niekedy by som prišiel, ale hneď akože nasledovalo v tom telefóne to, že či by som nemohol prísť zajtra. Hej. Čo teda bolo také, že neviem, ako sa to robí. No a našťastie teda bola taká, že mi so všetkým pomohla a celé to prebehlo veľmi rýchlo, že za 6 dní som teda mal víza, som mal pás vybavený a na 7. deň ma vyzdvihovali, to som letel do Bangalore, teda viac takej do štátu Karnatáka, čo je tak viac ako keby na juhu Indie. No a prišiel som tam na skúšku na 2 týždne, či teda im bude vyhovovať to, ako robím dready, ako si sadneme. No a celkovo to také, akože pre mňa bolo dosť zaujímavé prísť do takej komunity ľudí, vidieť
proste úplne iný svet. No a potom, ako som tam urobil zo pár ľuďom dready, tak asi nejaký tretí, štvrtý deň, si ma pozval ako keby aj ten taký hlavný majster, ktorý je tu, aby som teda aj jemu robil dready. A on už akože vtedy mal dready, tam už na tej fotke má kratšie, ale v tom čase mal také dready, že mal vlastne nosiča, ktorý chodil za ním a nosil mu dready, lebo ich mal tak akože dlhé až po zem. No a teda keď aj on bol spokojný s tým, ako som teda mu dready urobil, tak mi povedali, že by som mohol ostať dlhšie. A zistil som, že akože je tam asi 600 ľudí, ktorí chcú dready dnes mať hotové. Takže som sa dostal do takej situácie, že po tých 2 týždňoch sa mi tam zapáčilo a z tých 2 týždňov sa stali 2 mesiace a z tých 2 mesiacov sa stali 2 roky a z tých 2 rokov sa stali 3 roky, kedy som tam začal ako keby pravidelne chodievať a už som sa tak nejak zladil s tým životom tam, že vlastne mali sme takú nejakú dohodu, že ja som im robil dready a oni mi poskytovali zase to, že som mohol byť súčasťou toho ich učenia, že som mohol ako keby absolvovať všetky možné kurzy, že som tam mal strávu, ubytovanie, čiže ako keby som mal tam taký nejaký život výmenou za to, že robím dready a postupne som si tam urobil taký ako keby tým ľudí a teda ono ako keby v tom ašrame buď boli takí ako keby dospelí, ktorí mali určitú hierarchiu, že bol ten majster a potom boli takí Purna Sannyasini a Brahmachari Sannyasini a Sannyasini a Grihastas a proste to malo také svoje všetko názvy. A najprv ako keby mali mať dready tí najvyššie postavení, ktorí boli niečo ako manažéri v tej celej organizácii a postupne teda som robil dready aj tým nižšie ako keby postaveným. No a tak akože keď už som vnímal, že to nestíham a že nemám šancu, ani keby som tu bol asi 5 rokov, stihnúť všetkým urobiť dready, tak som tam už začal aj učiť ľudí robiť dready a už si začali navzájom robiť dready a už sa to tak ako keby rozvíjalo. No a zároveň mimo tých ako keby dospelých tam žili aj teda deti, alebo tam bola taká škola ako keby aj pre deti, sa to volalo Gurukul, kde oni od malička sa učili tým rôznym takým akože duchovným vedám. Čiže aj týmto deťom som robil a celkovo tam chodili ľudia tak ako študovať a učiť sa z celého sveta. Takže, no a oni akože pre nich tie dready mali taký obrovský význam v tom živote, že to bola pre nich tak dôležitá vec, že keď ten akože majster vyhlásil, že by mal mať každý dready, aby mu to pomohlo ako keby na tej ceste, lebo oni akože si to tak môžete predstaviť, že oni nechodili do práce, nemuseli zarábať peniaze, oni ako keby boli v tej pozícii, že sa rozhodli, že sa chcú osobnostne a duchovne rozvíjať a ten majster im na to poskytoval podmienky a celý ich život bol len o tom, akože môžu nejak duchovne, vnútorne rásť, hej. Čiže tam bol taký ako keby režim denný, kedy každý deň sa ráno o 3:30 vstávalo a robili sa rôzne čistenia tela, také vyplachy dutín, očí, nosa, klystýr, studená sprcha a teraz hodinová joga, polhodinové dýchové cvičenie, polhodinová meditácia, tak vlastne taká ako keby prednáška ako keby učenie s majstrom, potom boli také ako keby, také sa tomu hovorí púdža, to niečo také proste ako taká mini omša, hej, a ono ako keby o 3:30 ráno sa začalo a skončilo sa o 9:00, kedy boli raňajky a to bola každodenná praktika, hej, čiže všetci vlastne vstávali na to cvičenie, všetci tam dodržiavali takú striktnú ako keby satvicko vegetariánsku strávu
a teda ich ako keby cieľom bolo vnútorne sa nejak rozvíjať a tie dredy k tomu patrili. Pretože tým, že nasledovali ako keby tú šivaistickú cestu, tak ako je v kresťanstve Biblia, tak v hinduizme sú védy a tie védy, akože je ich veľmi veľa tých spisov a oni väčšinou ako keby tie védy vyzerajú nejak takto, že sú napísané v sanskrite, tak nejak vyzerá písaný sanskrit, čo je jedno vlastne z najstarších písem, ktoré existujú. A tie verše jednotlivé v sanskrite sú napísané na palmových listoch a tie palmové listy sú ako keby, majú také dierky ako žalúzie, nemáme žalúzie. A teda keď sa čítajú, tak sa to tak rozťahuje, ale celkovo sú zviazané ako keby v kope. No a tie palmové listy, niektoré sú akože do nejakých 2000 rokov pred našim letopočtom staré. A teda na tých palmových listoch je napísané to, teda prečo by mali ľudia nosiť dredy. Že ako keby oni to nemajú tak, že by si to vymysleli, že nosia dredy kvôli tomu, že to povedal ten majster, ale majú to tak, že teda vychádzajú z toho náboženstva a vychádzajú teda z tých véd a v tých védách akože ten verš zo sanskritu je prepísaný do takého bežnej hindi ako keby jazyka. No a vlastne z toho hindi tu máte anglický preklad. A teda už ako keby na tom palmovom liste, on je datovaný nejakých 1600 niečo pred našim letopočtom, tak sa teda píše, že prečo by sa mali nosiť dredy a je tam také ako keby odôvodnenie, že teda na tej duchovnej ceste to má taký efekt, že ako keby na pokožke hlavy sú nejaké nervové zakončenia a keď sú vlastne ako keby tie vlasy zadredené, tak sú tie zakončenia stimulované a to teda akože vedie k tomu, že človek je viac ako keby vedomý a tomu pomáha v meditácii a v dosiahnutí ako keby osvietenia, lebo to osvietenie je pre nich taký najvyšší gól, že prečo alebo k čomu teda smerujú. No a dokonca, keďže hinduisti sú takí veľmi detailní, tak v tých spisoch je napísané aj presne, koľko má mať kto dredov. Že sú tam také počty, že buď 5, 9, 11, 13, 15, 28, 38, 36, 50 a 81. Čiže tí mnísi, keď teda za mnou prichádzali s tým, že chcú dredy, tak každý prišiel ako keby aj s konkrétnym počtom, že koľko by ich chcel mať. No a ešte tam boli také detaily, že napríklad keď oni boli v tom postavení, že sa učia, tak tie dredy museli mať rozpustené, ale keď zase vstupovali na nejaké posvätné miesto alebo do nejakého chrámu, tak bolo slušnosťou si dredy zatočiť ako keby do drdolu, že nikto nevstúpil do chrámu tak, že má dredy rozpustené. Čiže až do takej hĺbky, to ide, alebo to má teda význam pre nich tam. A celkovo, aj keď som ja teda išiel niekde na nejaké cesty po Indii a mal som dredy, tak to malo väčšinou v tých veľkých mestách to ľudia až tak akože neriešili. Ale v takých ako keby menších mestečkách alebo v menších dedinách to malo taký efekt, že keď teda videli, že mám dredy, tak veľa tých ľudí vybehlo vonku a začali sa mi kláňať, alebo mi začali chytať nohy a teda si brať požehnanie, alebo vybehli so svojím deckom, či by som ho akože nepožehnal. Lebo tam v tej kultúre je to zakorenené tak, že keď niekto má dredy a keď má niekto dlhé dredy, tak to znamená, že má nejaké superpowers, že dokáže liečiť alebo dokáže dať čo predpovedať, takže častokrát sa ľudia prišli opýtať akože niečo. No a my sme teda raz s kamošmi urobili taký experiment, že išli sme na
takú za 3 mesiace, 2,5, 2, 3 štvrte mesiaca sme prešli celú Indiu tak ako keby dookola a išli sme po takých fakt, že takých odľahlých dedinkách a ja som si vtedy, akože teraz mám svoje dredy celé, ale predtým som si ich popredĺžoval tak, že ako keby s takými umelými vlasmi, že som ich mal po zémaš. A jedna kamoška, čo bola so mnou, si ich tiež predĺžila tak, že mala po zem a ďalší dvaja mali akože asi také nejak po tade. Čiže si predstavte, že sme prišli do nejakej veľmi náboženskej dediny, 4 s dlhými dreadmi, tak to bolo úplne, že tí ľudia nás tam naháňali a chceli, akože si mysleli, že neviem, čo nastal za deň, že sa tam takto taký objavil. Čiže aj také situácie, no to... Môžem otázočku, že prečo práve tie čísla, že 50, 38 a takto akože sú dreadov? Nevieš? Neviem úplne prečo, ale viem, že 36 a 38 dreadov som robil väčšinou takým mníchom, ktorí nosili oranžové rucho, to je také, že Krama Brahmačaria sa to volá, to je akože že už je mních, ale ešte to není také, že by bol tým mníchom záväzne až ako keby do smrti. A potom bolo také, že Purna Sannyas, to znamená, že už nosili také bordové rucho a tí vlastne si dávali 50 dreadov. A tí ostatní akože si mohli zvoliť tiež 36-38, ktorí neboli mnísi, alebo tie menšie čísla. Ale tí v oranžovom ako keby mali vždy 36-38, tí v bordovom 50 a ten majster mal 81. A teda nikto iný nemohol mať 81. Takže to bolo také, že vždy som im to musel presne rozmiestniť, aby to mali ako keby v tom čísle. Dobre. Čiže no a ešte tam mali takú špecialitu, že akože tí, čo boli tí študenti, tie dajme tomu deti, tak oni boli OK s tým, keď mali dready takže po zadok, ale tí, ktorí, to vidíte, že sú v tých oranžových rúchách a vlastne ten majster aj už ďalší nosili, tí vyššie postavení nosili bordové rúcha. A oni teda chceli dready také, že pod kolena, aby ich mali. Ale väčšinou nemali také dlhé vlasy, čiže som im to musel ako keby stále že aj predĺžovať. A s tým nemali teda problém, že tam majú umelé vlasy. Išlo im len o to, že by teda ich mali dlhé. Čiže keď už som tam bol tak 2 roky, tak to bolo celkom taký pohľad, že už tam bola taká dredatá armáda, že fakt všetci mali dlhé dredy porobené a teda, no čiže, a potom akože tí, čo sú tá taká najnižšia ako keby vrstva, alebo nie že najnižšia, ale v tom nejakom rozvoji, že ešte nežijú ako mnísi, tak my sme nosili také biele, tie doty, teda také oblečenie. No a teda akože keď som sa tam osvedčil asi po nejakom roku, tak ten majster vlastne, on ako keby zároveň bol taký ako niečo, akože bol, že Mahamandaleshvar, Mahanirvani a Kari, ale dá sa povedať, že bol taký pápež hinduistický, alebo niečo v tom zmysle. Čiže on ma potom ako keby menoval, že už som Jatadari, čiže to je taký, že ten, ktorý môže robiť dredy. A vtedy ako keby už začali prichádzať aj rôzni iní majstri, ktorí chceli dredy, alebo som cestoval za niektorými a teda som ja keby mal možnosť tak tú kultúru viacej spoznať, aj tie ich také osobnosti, aj po všelijakých proste televíziách a kadečom. Čiže to bolo také zároveň aj také vtipné alebo paradoxné, že oni teda to majú v hinduizme jak takú svoju kultúru a vlastne nemali tam nikoho, kto by to nejak akože robil tak, že by s tým boli spokojní, tak som im tam robil dredy, áno. No a čiže takto, keď boli nejaké slavnosti alebo nejaké rituály, tak
oni si to vedeli akože riadne vyzdobiť celé s rôznymi akože takými doplnkami. Čiže to sú väčšinou tie deti, hej, ktoré tam študovali v tom Gurukul. No a potom ešte tak, ako keby na začiatku som spomínal tú extrémistickú ako keby cestu toho uctievania Šivu, hej, lebo v tom ašráme, čo teda som rozprával doteraz, to bolo také, že oni nešli tou úplne extrémnou cestou spirituálnou, ale existujú ako keby aj majstri alebo takí mnísi, ktorí teda vyzerajú nejak tak. Hej, oni väčšinou chodia holí na trety s týmto popolom a majú dlhé dredy a oni ako keby žijú takým životom, že je ťažké ich taký bežný deň v Indii niekde stretnúť. Hej. Oni fungujú tak, že buď ich môžete stretnúť na takých posvätných mestách, a jedno také najznámejšie v Indii je Varanasi, a potom je jedno v Nepále, vlastne v Katmandu je také miesto. A tie miesta sú špecifické tým, že oni to majú tak v hinduizme, že keď niekto zomrie, tak tie tela spaľujú. Hej? A väčšinou teda keď tie tela spália, tak ich zhadzujú do rieky. A vo Varanasi je ako keby najznámejší taký kremačný gát, kde spaľujú tie mŕtvoly. A kde teda ich zhadzujú potom do Gangy, čo Ganga je ako keby taká najposvetnejšia rieka pre nich. A z takých týchto hinduistických príbehov je to tak, že tá Ganga vznikla tak, že Šiva zhodil jeden svoj dred ako keby na zem a ten dopadol do Himalají a z neho teda tečie tá Ganga. A čiže to ako keby tiež nejak odkazuje na takú silu vlastne tých dredov. No a teda buď je možné stretnúť tých mníchov v tých ako keby mestách, ako v tom Varanasi alebo v tom Katmandu, alebo teda sa stretávajú každé 3 roky na takom obrovskom festivale. Počul takto o Kumbh Mele? Kto? Tak Kumbh Mela je vlastne festival, je to najväčšie stretnutie ľudí, ktoré sa koná na planéte už niekoľko storočí. A teda pre obraz, že je to vlastne taký ako keby obrovský hinduistický festival. Keď som bol na takom menšom v 2016 roku, tak tam bolo 5 miliónov ľudí. A potom som bol v 2019 na takom väčšom a tam bolo 120 miliónov ľudí. Čiže si predstavte, že keď tých 5 miliónov, že celé Slovensko by sa na 3 mesiace stretlo pri rieke, aby sa mohli spolu okúpať a očistiť svoju karmu. A teda na to miesto prichádzajú ako keby všetci títo majstri a tam je jedinečná príležitosť, kde sa dajú stretnúť títo babovia, hej, títo Naga Sadhus. A oni sú tam ako keby veľmi, veľmi vážení. Že mimo toho festivalu ich môžete stretnúť len v tých ako keby mestách, alebo sú tak, že majú také svoje chrámy a šrámy niekde akože v horách, ale žijú taký dosť silno asketický život. Že ten, čo teda s ním mám fotky, tak on sa volá, že Digambar Kushal Bharti Maharaj. A on teda, ja som ho tak vystihol hneď potom, ako po 10 rokoch začal rozprávať a skončil svoj taký ako keby pôst. No a teda on bol tak akože dosť vážený, tak vysoko postavený medzi tými, v tej komunite tých bábov. Lebo tí bábovia, oni majú také veľmi, veľmi zvláštne osobnosti, lebo oni teda na to, aby sa stali tými mníchmi, musia žiť teda ako keby v celibáte a musia byť v takej, že musia mať ako keby tú sexuálnu energiu silno pod kontrolou. A na to, aby sa to zaistilo, tak podstupujú pri tej svojej iniciácii taký rituál, že je to proste niečo ako taká čiastočná kastrácia,
kedy vlastne sa narušia určité nervy, teda sa rozrežú. A je to také, že už v tom bode, keď vykrváca, tak to znamená, že nemá byť na tej ceste. Keď nevykrváca, tak to znamená, že pokračuje ďalej po tej ceste. A teda akože to tak celkom zvláštne ovplyvní osobnosť, hej, že možno akože je obdobie alebo je doba, kedy sa dosť rieši možno nejaké vyjadrenie nejakého pohlavia alebo nejakej orientácie. A to by mohla byť ďalší typ orientácie, lebo si predstavte, že keď oni sú ako keby po tej kastrácii, tak to dosť tak ako keby zmení ich osobnosť. Že z toho, čo ja som ako keby pozoroval na takom ich prejave, tak to ako keby malo taký nejaký vplyv, že tá ich osobnosť bola veľmi taká fluidná, že oni v jednom bode boli úplne priateľskí, že by ste ich mohli hladkať jak psíkov, aj keď tak priateľsky nevyzerajú. A v ďalšom momente akože niekoho úplne zjazdili za dačo, proste za nejakú drobnosť, ktorú urobil zlé. V ďalšom momente niekomu radili a dávali požehnanie, chvíľu sa smiali a tie premeny nálad a striedanie tých osobností, že niekedy akože vyžarovali a pôsobili ako proste úplne ženský, za chvíľu boli akože úplne proste nejaký rázny mužský, za chvíľu sa tam vaľali na zemi ako malé deti a to sa dokázalo tak ako keby rýchlo meniť v tej ich osobnosti, že keď ste tak s nimi strávili niekoľko hodín, tak ste sa začali cítiť divne. Akože čo sa tu vlastne deje, že tým svojim správaním dokázali tak narušiť ako keby také bežné prežívanie reality, že až to začalo byť také psychedelické byť v ich prítomnosti. No a medzi ich ako keby také záľuby patrí to, že tu vidíte, že vlastne oni fajčia hašiš, zhruba každú hodinu a pol. A je to také, že teda Šiva ako keby na časti tej svojej cesty k osvieteniu žil takým životom, že žil iba vlastne na tých kremačných gátoch, na tých rôznych cintorínoch a tak ďalej. A vlastne fajčil stále hašiš. Čiže to je jedna z takých technik, ktoré oni nasledujú. Zároveň vlastne vždy sedia, alebo ich taký domáci krb, alebo to, čo si vždy nesú so sebou, je také ako keby ohnisko. Oni teda keď mimo toho, že prejdú kastráciou pri tej ako keby iniciácii, tak od toho svojho majstra dostanú uhlík a z toho uhlíku si rozrobia oheň. A vždy, keď od toho ohniska odchádzajú, oni tomu hovoria duny, hej, ono sa to tak vyzdobí, zapichne sa tam taký trojzubec, ako proste je tam veľa detailov, ktoré musia byť splnené, aby to bolo akože obradné duny. A v tom duny pália tie vlastne krávské lajná, z toho tam vzniká popol, vybuty a s tým vybuty sa natierajú potom. Hej, a to je pre nich celý taký akože rituál, že to je vlastne akože celodenná činnosť, hej. No a tým vybuty si vlastne aj šuľajú ako keby tie vlasy a postupne im z toho teda vznikajú dredy. No a oni ako keby ten uhlík si vždy z toho ohniska vezmú a z toho uhlíku, keď prídu na iné miesto, rozrobia si vlastne zase ďalší oheň. A väčšinou nemajú teda majetok, že nosia len také nejaké kapsičky a takú proste nádobu a s tým ako keby putujú. No a teda my sme tam s kamošmi boli na tom festivále, nejak nastala zhoda rôznych okolností, kedy sme sa dostali k tomuto babovi a nejak sme si tak na prvý pohľad sadli a teda snažil som sa s ním komunikovať, ale on vedel tak možno 60-70 slov po anglicky, čiže to bola taká náročná komunikácia. Ale bol tam taký ďalší bába, nie je tu teraz na fotke, a on vedel po anglicky ako jediný z tej skupinky.
Čiže cez neho sme sa nejak akože začali rozprávať a on zistil, že viem robiť dready, tak bol taký, že on teda dovtedy nevedel ani, že sa dready dajú robiť. A keď zistil, že sa dajú, tak teda bol taký, že či by som mu ich teda neopravil. No a tak s tým bol spokojný, čiže začal volať za ním, teda tým, že bol ako keby veľmi vysoko postavený. To čo mal pred menom, to Digambar, to je také, že tiež je v tej oblasti bábov taký kvázi pápež alebo čo. No a tak jeho navštevovali ďalší tí bábovia a videli, že proste, že mu robím dready, tak chceli aj oni urobiť dready. A teda som mal možnosť keby spoznať viacero tých bábov. A tam sme mali taký zaujímavý zážitok, že večer sme s nimi sedeli pri ohnisku. A ono je to také, že dostať sa k ním tak blízko je veľmi náročné, lebo oni sú väčšinou takí, že začnú po vás hádzať kamene, pošlú dvoch nižšie položených bábov, ktorí vás vykričia preč, alebo zoberú tie také trojzubce a šable a začnú vás akože zaháňať, takedy sú zase priateľskí, akože sú takí veľmi podivní typci. No a tak sme sedeli s nimi pri ohnisku a teraz zrazu, akože jak z amerického filmu, asi 12 ľudí vybavených, ovešaných kamery, proste všelijaké techniky a to bol štáb akože z National Geographic. Hej, Američania proste nabehli tam k ohnisku, začali nás zdvíhať, že máme ísť preč, že oni idú tu proste natáčať s nimi dokument a že proste veľmi dôležito sa akože tvárili. No a akože aj tí babovia boli chvíľu takí v šoku, že čo sa deje, tak si uvedomili, že nás vyháňajú a ich tam chcú natáčať. Tak a oni akože mimo toho, že sú takí akože že majú to spirituálne postavenie, tak z toho historického hľadiska oni boli považovaní aj za takých ochráncov Indie. Takže oni častokrát majú také šable alebo také jak trojzubce, to je taký symbol Šivu. Je tu aj, pozriem len takto, či... Aha, nemám, dobre. No a teda oni začali zaháňať celý ten štáb National Geographic, začali po nich hádzať kamene, akože normálne, že to vyzeralo, že bitka sa tam akože spustila. Čiže tak ich zahnali, nás zavolali nazad, ešte tam dačo po nich vykrikovali. No a teraz tí Američania zistili, že sa asi nedostanú k tým bábom a videli, že my si tam s nimi robíme selfiečka a natáčame proste videá. Tak potom si nás tak odchytili a začali nás presviečať, že koľko by sme chceli za tie videá a že vlastne akože to chceli nejak od nás dostať. Ale tak boli sme takí, že nie, že nič také. No a teda my sme s nimi strávili nejaké 3 týždne na tom festivale a teda boli sme asi aj jediní bieli, keď to tak poviem, ľudia, lebo oni tí babovia, alebo teda ešte k tej Kumbamele, ono je to také, že trvá to 3 mesiace a počas tých 3 mesiacov sú podstatou tej Kumbamely je kumb, čo je kúpeľ a tie kúpeľe sú 3. Počas tých 3 mesiacov, ono je vypočítaný presný deň, presné konštalácie a vtedy akože tie miliónové zastupy ľudí sa idú okúpať do tej rieky, aby zmýli svoju karmu, očistili sa, dosiahli osvietenie, mali dobrý život, akože je to pre nich taká, neviem, možno nejaký krst, hej. A teda tí babovia, ich tam bolo zhruba nejakých do 100 000, tak idú ako taká veľká armáda sa okúpať prvý a tým, že oni sú bráni tak, že sú akože niečo viac alebo že majú takú silnú tú spirituálnu energiu, tak to berú tak, že keď oni sa okúpu prvý a potom po nich pôjdu tí ďalší ľudia, takže tá voda už je od nich nabitá a zenergetizovaná. Takže, no a nás pustili, alebo nás tí babovia vzali akože aj cez tie všetky kontroly a išli sme s nimi vlastne na ten prvý kúpeľ a teda bolo to také zvláštne, lebo všade akože to sú fakt, že zastupy ľudí, proste milióny ľudí a idú ako keby cestičky k tej rieke. A teraz my sme tam v tom dáve 80 000-ová nejaká armáda tých bábov a my tam takí akože 4 medzi nimi ideme.
tak celkom to bol zážitok. No, viete si aj, keď si vygooglíte tú Kumbamelu, tak sú aj také ako keby satelitné zábery, kde vidno akože dav ľudí, že to fakt sú akože obrovské. A my sme sa teda, keď sme boli na tej Kumbamele, tak tam bol taký ako keby taká komunita, alebo bol tam taký jeden z campov, taký Rainbow Gathering, alebo Rainbow People ste niekedy počuli? Nie? Také, to je v podstate ako keby taká, vzniklo to v období nejakých 60 70 rokov, v dobe, kedy vzniklo hippies. A vlastne sú to ako keby takí preživší ľudia, ktorí nejak fandia, alebo sú vzladení s tou hippie nejakou s nejakým tým hippie mindsetom a teda po celom svete sa robia také Rainbow Gatherings alebo Rainbow Gathering of Tribes a teda na rôznych akože takých aj veľkých svetových festiváloch vždy je nejaká oblasť, kde je Rainbow Camp, kde teda sú hippisáci a kde väčšinou akože máte zadarmo nejaké ubytko, strávu, kde sú ľudia z celého sveta, taký viac menej akože tam je taká politika, že keď tam prídete, každý vás objíme, pre každého ste brat, sestra a je tam dobrá atmosféra, čiže keď sme prišli na Kumbamelu, tak sme tiež išli do toho Rainbow Campu a tam teda sme stretli aj Slovákov, aj fakt, že akože z celého sveta ľudí. No a asi o 2 kempy od toho mal kemp ten Kušal Barty a on nás teda pozval na obed, aby sme prišli ku nemu a tak sme sa s ním teda spoznali. A potom sme sa už presťahovali k nemu. No a tak sme s ním cestovali do Varanasi, to je to mesto, čo som spomínal, také, kde sú tie kremačné gáty, kde tí babovia majú takú svoju základňu a tam sme akože sme vznikli taká všehodredatá partička z celého sveta a tak sme si tam teda cestovali. No a potom akože v rámci toho nejakého robenia dreadov som začal cestovať všade možne po svete, po rôznych takých komunitách. Taká zaujímavá komunita je na Tenerife, lebo na Tenerife, teda to je jeden z Kanárskych ostrovov pri Afrike, tak tam je taká silná, ako keby taká hippie komunita, ktorí už tam fungujú, teraz to už asi 14-15 rokov, a oni teda si hovoria, že sa volá, že rabbit holes, ako keby zajačie diery, zajačie nory. A oni teda žijú tam tak, že je to tiež taká ako keby hippie komunita a tiež teda majú dready a fungujú spôsobom, že majú, ako keby si predstavte, že vyschnuté koryto rieky, a po brehoch sú také pieskovcové teda steny a oni do tých stien majú vykopané jaskyne. Ale jaskyne také, že niektoré sú proste také ako celá tá miestnosť, hej. A zhruba trvá akože do 2 mesiacov si s takým krompačikom vykopať tú jaskyňu. Čiže keď tam príde niekto nový, dostane akože pozíciu, keď sa im osvedčí, kde si to môže vykopať. A keď som tam bol ja, bolo tam zhruba nejakých do 80-100 ľudí. Tiež akože taký veľmi priateľský, že všetci sú brothers and sisters a proste oni ako keby fungujú tak viac menej bez peňazí, kedy ja som tam s nimi strávil 4 dní, lebo teda som sa nejak napojil na nejakých ľudí, čo tam žijú a chceli opraviť dready. A teda mi tam dovolili akože nejaký čas pobudnúť a chodili sme každý večer na taký food hunting, lebo oni tým, že teda žili bez peňazí, tak potrebovali niečo jesť. A na Tenerife to funguje tak, že sú tam také väčšie obchodné reťazce, že ak je nejaký Lidl, je tam také Hyperdino, Mercadona, tak fungujú tak, že po 10:00 máte balíček paradajok. Jedna paradajka je proste rozbitá, ostatné sú v pohode a oni to vlastne vyhadzujú, keby v tých veľkých reťazcoch.
a všetky tie veci, ktoré teda sú trošku poškodené, ale sú ešte jedlé a sú v pohode, tak sú vyhodené po 10. ako keby za obchodom. A čiže z takýchto komunít my sme sadli do takých 2 aut a išli sme za ten obchodný dom a išli sme ako keby zbierať to jedlo, aby sme ho odviezli vlastne tu. Potom chodili na také smetiska zbierať rôznu elektroniku a mali tam takého jedného veľmi super typka na elektriku, ktorý z toho postavil obrovský sound systém, proste veľké repráky, kde sa zvykli robiť party a zarábali si tým, že tam ľudia chodili na party. Potom sa tam snažili pestovať ako keby zeleninu na takých políčkach a mali zase miesto jedno pri takom kostole, kde im kňaz dovolil si chodiť čerpať vodu, čiže tam sa chodilo po vodu a ako keby mali vymyslenú celú infraštruktúru toho, ako teda fungovali. A teda jeden food hunting dopadol tak, že o tom, že teda sa to jedlo vyhadzuje, vedeli aj iné komunity v rámci Tenerife. Ja viem, že raz sme natrafili na nejakých akože takých veľmi agresívnych Arábov, ktorí teda mali svojich bodyguardov, kým oni zbierali jedlo, tak tamtí nás teda odháňali. A nás nebolo až toľko, aby sme teda sa išli biť o to jedlo. Takže sme počkali, kým si oni pozbierali, odišli a nám tam už potom ostali len také nejaké zbytky. Čiže aj taký príbeh. Potom ma ďalej tak ako keby to robenie dreadov zavialo aj do Ameriky. A konkrétne najprv teda na Floridu. A tam teda na taký možno kontrast, taká skúsenosť, že teda asi nejaké 2-3 týždne som tam robil v takom štúdiu a teda Amerika je známa tým, že je tam taký intenzívny konzum, hej, a taký, že proste všetko, peniaze, veľa peňazí, každý chce peniaze, nikomu sa nechce chodiť, každý sa všade vyváža a je to také, že není to akože len taká fáma, ale teda ja som tam mal tú takú skúsenosť, že asi 3. deň, keď som tam bol, tak som bol taký, že bol tam akože ten majiteľ toho štúdia, jeho žena, oni vlastne robili dready, mali tam nejakých zákazníkov, ja som mal nejakých zákazníkov, bol som taký, že je obed, takže teda idem po pizzu, hej. A ono to bolo možno tak ďaleko, ako keby som sa teraz vybral hore do Mekáča. Ja si viete, na obchodnej, kde tu je 5 minút možno. No a tak som bol taký, že som sa ich opýtal, že kto chce akú pizzu. Oni mi povedali a tak som bol taký, že dobre, tak idem. No a ten akože majiteľ na mňa pozerá, že jak ideš, že čo to akože tam chceš ísť pešo, ne? Že jasné, ne? Že však tu prejdem na druhú stranu, dojdem tam, zoberiem pizze, počkám, kým ich zrobia a prídem nazad. On začal sa so mnou hádať, že nie, že to proste nie je možné, že tu mám kľúče, že mám ísť na jeho aute. A že tam mám zavolať a jak bude vlastne hotové, len prídem na aute, zoberiem to do auta a prídem na aute nazad. Ja si hovorím, na čo tam pôjdem 3 minúty na aute, nie? Že ako, tak ja mu vysvetľujem, že ja som z Bardejova, my všade chodíme pešo a že teda, alebo teda ani som nemohol povedať, že my na Slovensku, lebo veľa ľudí, aj konkrétne tam bol zákazník, ktorý nevedel, že existuje Slovensko, nevedel ani, že existuje Československo, čo väčšinou aspoň Československo poznali, čiže preňho som bol z Ruska, takže hovorím, že my v Rusku chodíme pešo a že teda ja dojdem akože po tú pizzu, hej. No a teda on sa začal seriózne so mnou hádať, že nemôžem tak ísť, že sa mi dačo stane. Tak už ten zákazník, ktorého on akurát strihal, začal byť taký, že ty určite nechceš ísť na jeho traku, že ja mám Maserati, že tu máš, že zober si moje auto, že chod na mojom. A už som na nich pozeral, že nie, že už som sa otočil, som sa nehádal, išiel som preč. Na ktorom aute? Išiel som pešo, vrátil som sa nazad s tým, že som doniesol tie pice
No a ono to malo taký efekt, že on ešte týždeň každému zákazníkovi, ktorý prišiel, hovoril, jak ja som išiel pešo po píce na druhú stranu a každý z toho bol úplne rozčarovaný, že normálne to bola akože udalosť týždňa. Takže na taký kontrast, hej, k tomu, že tu je taký konzum a tam sme sa bili o zbytky jedla. No a potom akože ďalej aj teda som mal cestu do New Yorku, kedy som išiel tam robiť dready do Filadelfie. No, napríklad vo Filadelfii a v New Yorku som sa dosť stretával s tým, že teda tam prevažne teda Afričania mali takú ako keby nič vzlom. Mali teda, to brali tak, že a teda môžeš dať aj spätnú väzbu, keď lebo to brali tak, že ma dosť napadali takto, že na ulici aj tak, že teda, že prečo mám dready, že vlastne, že ja im kradnem kultúru. Že im kradnem kultúru, keď ja mám dready a že je to proste neúctivé a bolo to také, že až také agresívne a bolo to také, že veľakrát teda som sa s tým stretol, že tam to bolo asi tak prvýkrát, že reálne akože takto na mňa vyšiel na ulici, že prečo mám dready, hej, že som bol taký, že no ale akože jak ja kradnem kultúru, že teda som sa im snažil vysvetliť, že ale veď to tu už pred 2000 rokmi v Indii mali a že ale to akože nezaberalo. A teda tam som sa ako keby aj s takým nejakým pohľadom na to stretol, ale teda nikto mi to nevysvetlil, že prečo to tak intenzívne teda brali, ale zase akože v tom štúdiu sme mali veľa klientov vlastne, ktorí s tým boli OK, hej, čiže ale tam to bola taká tiež zaujímavosť. No a taktiež ako keby silná taká možno tak ako aj v Indii, aj v Nepále je dosť rozvinutý hinduizmus a teda buddhizmus alebo sú tak ako keby zmixované, čiže aj tí ľudia v Nepále to majú tak nejak s tými dreadmi, že to berú ako tiež takú náboženskú súčasť a teda som tam mal možnosť tiež sa stretnúť s nejakými ľuďmi a väčšinou to akože s tými dreadmi, tak keď som na začiatku opisoval, že je to taký spájací bod, že niekto s dreadmi vidí niekoho s dreadmi a väčšinou nastane nejaké kamarátstvo, tak som akože aj tam mal možnosť poznávať nejakých ľudí, pre ktorých to väčšinou tiež akože malo taký... Máme tu prednášku, nie, že máme prednášku. No však to ti hovorím. Náušnice na mňa prevádzajú. Ale môžete prísť na prednášku. Ale máme čas, ďakujem. No a tam som mal tiež taký zaujímavý zážitok, že už teda vďaka, alebo dá sa povedať, že vďaka Instagramu veľa týchto prepojení ako keby vzniklo s tými inými krajinami, kde teda kde si ma pozvali, alebo kde sme sa nejak našli. No a tu v Nepále som sa dostal do takej situácie, že už ako niekoľko rokov mi sem tam akože napísala taká dreadmakerka z Nemecka, ktorá tiež tak akože cestuje kade-tade a teda sme sa sledovali a sem tam dačo sme si poradili a teda neviem, 2-krát do roka, hej, sme si vymenili nejakú správu. No a akurát som bol v Nepále a ona to asi videla niekde na príbehu, tak mi píše, že ona má priateľa z Nepálu a že má dready a že teda či by som nemal čas mu opraviť dready. Bol taký, že dobre, že môžem, nie? Takže ona dohodne nám teda stretnutie a mali sme sa tam stretnúť v Katmandu na takom Durbar Square, také hlavné ako keby námestie. No a teraz ja som ho tam čakal
Ja som nevedel, ako vyzerá, on vedel, ako vyzerám ja a teda nejak došiel a tak sme sa akože zoznámili, to je vlastne on, veľmi akože úplne super typek a teda to som stále nevedel ešte, že kto to je, hej? No a jak sme sa stretli na tom námestí, tak sme išli ku mne na hotel, možno tiež nejaká taká vzdialenosť, jak po McDonald. A trvalo nám to vyše hodiny, lebo fakt, že maximálne sme urobili 3 kroky a niekto ho zase zastavil a chcel sa s ním fotiť a už som pozeral, že akože, že kto to je, alebo že čo teda akože čo teda od neho všetci chcú, no a tak mi teda povedal, lebo som sa dozvedel, že je to taký ako keby najznámejší, Chirag Katka sa volá, je to najznámejší reper asi taký v Nepále a on teda ako keby tiež tak šíri takú kultúru toho, že tie dready akože pre ňoho znamenajú aj ten šivaizmus, aj tú spiritualitu, aj teda s tým šivaizmom sa viaže vlastne fajčenie hašišu, čiže on ako keby dosť bol takou tvárou toho takého prúdu alebo takej silnej komunity ľudí, ktorí sú za nejakú legalizáciu v tom Nepále a teda cez neho som potom keby mal možnosť vidieť to, že vlastne to tam má tiež taký podobný vplyv, akože aj jak na Slovensku sú niektorí reperi, ktorí idú nejakou takou cestou, majú dready a tým pádom akože aj tí ľudia, ktorí ich nasledujú, si tie dready dávajú. Takže tam som videl taký podobný mechanizmus teda v tom, jak u nás. No a potom teda som sa aj v Ekvadore, v Južnej Amerike stretol s ľuďmi, čo chceli dready, ale tam napríklad v Južnej Amerike to nemalo, alebo tí ľudia, ktorí prišli za mnou, alebo som ich stretol, že chceli dready, tak to tam nemalo nejaký taký kultúrny kontext, hej, že by to pre nich reprezentovalo nejaké náboženstvo alebo niečo také, že väčšinou tam za tým nebola nejaká tradícia, lebo v tých nejakých šamanských domorodých kultúrách nie sú tie dready akože nejaká taká vec. A potom taký pekný zážitok som ešte mal, keď som bol na Havaji na takej ceste a teda ja som sa tam rozhodol ísť len tak teda s rúbsakom na divoko, pešo, spať v stane, kde prídem, tam budem. No a tam ako keby cez tie dready tiež nastali také, teda keď som putoval, tak asi tretí deň som stretol ako keby takých dvoch ľudí, mali odparkovaný taký ten klasický hippie van, a teda si tam sedeli a videl som, že teda to bol tento Alex a Breeze sa volali a Breeze teda mala dready, čiže už som videl, už hneď sa začala na mňa usmievať, ja som sa na nich usmieval a už som bol taký, že pôjdem za nimi, ale bol som taký, že dal som si predsavzatie, že si chcem dať takú cestu, že budem sám a s nikým sa nebudem proste kamarátiť tentokrát, takže som ich obišiel. No a potom teda asi o 3 hodiny išli okolo mňa s tým vanom a tak zastavili, vykúkli na mňa cez okno, zakývali mi, ja som im zakýval a išli teda ďalej. A tak som ich stretol tretíkrát, ako keby na takom výhľade vlastne na vrchole takého kopca, kde som teda išiel ďalej aj ja po ceste. A tam už to bolo také, že keď už sme sa uvideli tretíkrát, tak už som bol taký, že dobre, že už sa teda idem s vami porozprávať. No a dopadlo to tak, že ma naložili do vánu a celý týždeň teda sme sa dohodli tak, že jej opravím dready, jemu urobím dready a za to mi urobia to, že ma týždeň budú vlastne po celom Havaji voziť a všetko mi ukážu, lebo mali voľno. Čiže vlastne zase ako keby cez tie dready tam vzniklo také nejaké kamarátstvo, on ju počas toho stihol požiadať o ruku a keď som teda odišiel, tak akože boli sme v kontakte, no teda boli by sme až do dnes, ale kým sme boli v kontakte, tak teda sa im aj narodila
narodila dcéra, ale teda on už nežije. To bolo vlastne, to bolo tiež taký zaujímavý teda príbeh, že oni teda tam žili ešte asi nejaký, to bolo tesne pred koronou, oni tam žili ešte nejaký rok, keď sme boli v kontakte a on sa potom s ňou rozišiel, oni sa vrátili do Kalifornie, chvíľu boli tam a tak on odišiel nazad na Havaj, odišiel od nej, tam si našiel ďalšiu ženu, s ňou mal ďalšie dieťa a potom teda akože on ma tak preventívne stále volal, že či neprídem ešte za nimi na Havaj a tak ďalej, už tam mal aj taký domček. A on akože dosť mal taký dobrý, zdravý životný štýl, on cvičil, vegánsky sa stravoval, behal, všetko možné robil, akože také fakt akože bol taký celkom príkladný v tom. No a tak akože som možno rok a pol, 2 roky nič o ňom nepočul. A tak, keď som tam dával že som teda bol v New Yorku pri tých Dreadmakeroch, tak jeden ten z kamošov v New Yorku, pri ktorom som robil dready v jeho štúdiu, tak on mi napísal, že teda má pre mňa správu, lebo teda bola pri ňom zákaznička, ktorá bola druhá žena toho Alexa a teda nejak sa akože rozprávali a došli k tomu, že obidvaja ma poznajú a že teda mi má odkázať, že teda Alex sa spadol do pervitínu a nejak sa tak akože predávkoval, že teda zomrel. Čiže to som sa len tak zase dozvedel po čase, takže smutný príbeh. Ale povedali sme si ho. No a teda ešte aj v Kolumbii som sa stretol s ľuďmi, ktorí chceli dready. Ale teda ako som v tú Južnú Ameriku spomínal, tak tam za tým nebol nejaký taký príbeh. A taká zaujímavá skúsenosť bola, že teda raz som teda podnikol takú cestu k tým takým ako keby nie sú to že nekontaktované, sú to také že polokontaktované kmene, že keď si predstavíte kmene v džungli, väčšinou si ľudia predstavia teda nejakých holých indiánov. Existuje to ešte, ale skôr je to také, že už majú akože nejaký kontakt s civilizáciou, sú takí, že teda ale títo boli takí, že fakt, že takí polokontaktovaní, že oni ešte chodili na lov s takouto fukáčkou, sme chodili loviť opice a ryby do rúk a jedli sme tam rôzne červy a takéto oni žili teda celá rodina v takom ako keby hangári, teda spali v hamákoch, všetko tam tak vyrábali ručne, že vyrobiť taký hamak, v ktorom môžete spať. Tak jedna tam bola taká, že fakt taká dobrá babička v tom, tak to trvá 2 mesiace. A teda nám tam poukazovali rôzne veci a teda pre nich bolo dosť takým zaujímavým úkazom vidieť dready, lebo teda to nikdy v živote nevideli a nedokázali pochopiť, jak to drží pri sebe, čiže všetci akože keď sme sa už s nimi zoznámili, alebo oni to tam majú tak, že nemôžete ako keby ku nim len tak prísť, lebo to je konkrétne taký kmeň, ktorý ešte pred 10 rokmi zabíjal teda ľudí, ktorí chceli prísť ku nim na návštevu. A čiže to funguje tak, že musíte mať nejakú spojku, hej, že ja som teda dlhý príbeh, ale teda mal som jedného kamaráta, ktorý ako keby už u nich bol na návšteve a teda bol súčasťou rodiny. A keď už on bol súčasťou rodiny, tak keď tam on niekoho priviedol, to znamenalo, že on je zárukou toho, že tí ľudia, ktorých priniesol, sú v pohode a že môžu byť tiež súčasťou rodiny. A teraz stať sa súčasťou rodiny prebiehalo tak, že prídete a teraz oni, akože tá rodina, deti, ženy, muži stali bokom, začali tancovať, oni tu boli také špecifické tance, kedy sa púšťali od seba, kedy sa spájali, niekedy išli do strany, akože pritom spievali
A na zdravie. A teda ako tak spievali, tak postupne každého z nás brali do toho tanca a keď sme si teda s nimi dostatočne dlho zatancovali, tak teda akože sme boli súčasťou rodiny, hej, že už nás prijali. A vtedy už nastal taký kontakt, hej, lebo dovtedy boli takí, že ako keby sa hanbili, boli tak stranou a potom už boli takí, že už sa tam deti po nás šplhali, vešali, akože už bolo všetko super. No a vtedy sa teda všetci do mňa pustili s tým, že mi začali rozoberať dredy a teda nejak som sa im snažil vysvetliť, že jak to asi vzniká. Ale bolo to také pre nich vždy fascinujúce, že každý deň niekto prišiel a začal mi to proste rozťahovať. No a teda hodinka a pol, takže asi sme dobre. A tak teda to je tak niečo z príbehov, čo som si pre vás pripravil dnes. Ďakujem vám za pozornosť a teda keby vás tieto rozprávania, cesty zaujali, nájdete veľa takých prednášok na rôzne témy na mojom YouTube. Nájdete na Instagrame, keď chcete dredy, môžete mi napísať. A dúfam, že sa vám to páčilo. Keď možno máte také otázky alebo tak môžete sa Ja mám opýtať. otázku určite. Áno? Na začiatku ešte bola taká fotka, tuším, že z Afriky, čo je úplne také ukážkové podľa mňa, čo tam oni majú také dredy, akoby, ja neviem, telovej farby. Alebo neviem proste. S tou hlinou takou. Áno, proste to sa ako robí proste oproti robeniu normálnych dredov. Ja som to len v takom dokumente videl, že oni akože majú krátke tie vlasy, na nich si niečo nadpájali a to obaľovali s takou červenou hlinou, ale neviem o tom akože veľa, je to len také, že si to pamätám z takého dokumentu, ale viem, že to je hlina. To, jak to mali teda urobené. A predtým napríklad v rôznych krajinách, keď nemali človeka, ktorý robil tie dredy, tak oni si akým spôsobom robili, že takto len skúšali zapletať tie vlasy, aby naturálne boli Hej, väčšinou to teda vzniklo tak prirodzene, že lebo ono aj keď sa vlasy že dlho nečešú, tak sa začnú tak postupne ako keby lepiť dokopy. Čiže väčšinou, aj keď som sa tak stretol s takými tými mníchmi a tak, tam málo kto mal tak, že by mal úplne nejak pekne, pravidelne to porozdeľované. Väčšinou to mali také všelijak pospájané do takých veľkých celkov, alebo mali len také monodredy obrovské a kadečo. Takže len tak prirodzene, no. Niekde viem, že tí babovia používali ten popol, že si to tak tým popolom ako keby šuľali, že oni to mali také pravidelnejšie. Alebo ešte teda slaná voda vie tak urýchliť ten proces, že tak viac zlepí tie vlasy dokopy. Ale väčšinou asi tak nejak prirodzene to vzniklo. V tých vedách napríklad ono sa tam nepíše, že či ako tie dredy rozdeľovali do tých jednotlivých počtov a či teda akože na to používali nejaký nástroj pri tej výrobe. Toto vlastne neviem, jak to vznikalo. Ani som sa nikdy nestretol s tým, že by takto mal takú informáciu, že sa používal taký alebo taký nástroj alebo dačo také. Ja mám ešte otázku, že keď je také stupnica, že 5 až 1, že 5 je ten akože najvyššia úroveň, napríklad ten mních, alebo ako to správne nazvať, a jednotka je úplne ten taký poddaný, nazvime to škaredo, tak na akej úrovni sa nachádzal nosič dredov? Čo keď mal ten pán také veľké dredy, si pravil, že ich nosil, tak kde sa nachádzal ten nosič? On bol na 15-ke, lebo on bol... Vysoko? Hej, lebo on bol považovaný zároveň... on bol akože niečo také, že tak sa to povie, že bol... čakaj, si to musím premyslieť, jak sa to presne volá. Sa to volá, že... Mahamandaleshvar Shri Paramahamsa Nityananda Swami. A on bol teda akože niečo také, jak taký
ako keby sme to tak prirovnali ku kresťanstvu, tak je to možno taký asi najbližší príklad. Tak on bol akože dlhú dobu považovaný v Indii za teda Šivovho avatára. Čiže to je také, ako keby teraz niekto začal prehlasovať, že je inkarnovaný Ježiš a že má vlastne neviem aké teda schopnosti a teda by prišiel pápež a by povedal, že áno, to je Ježiš, ja sa vzdávam funkcie a on bude vlastne teraz vládnuť cirkvi. Tak on bol zhruba akože veľmi vzdialene, jednoducho opísané dačo také, hej, ale tam sú také tie štruktúry, že oni tých Ježišov tam majú viacej a v každom tom smere sa tie božstvá tak inak inkarnujú a teda on ako keby bol tak za niečo také považovaný tam. Takže bol v akože v takej vysokej pozícii, ale aktuálne je Interpolom hľadaný zločinec celosvetovo. Trošku sa to zvrtlo. A čo spravil? Co je? Tak veľa ľudí znasilnil, zabil, okrádol, uniesol a sa na to prišlo. Tak, ďakujem.